Čo k tomu dodať? 27. február a vybral som sa na prvú rybačku v roku 2021. Za účelom len si pekne oddychnúť, prebehnúť kocúra, zahodiť moje nové udičky na vijaky a zistiť, že jak toto tu vyzerá. Vybral som sa na jednu krásnu vodu neďaleko Košic a počítam, že chytím nejakú aspoň beličku alebo dáčov, no. Kebyže to píplo, nebolo by to zlé. Takže musel som ísť, lebo som nevedel vydržať. Lebo iste viete, že robím kuriéra od pondelka do piatka. Víkendy mám voľné. Tak voľný čas som trávil s priateľkou, ale chudierka majú momentálne sú, no, respektíve sú nakazení, takže nedá sa nič robiť. Tak som sa vybral v vode a paráda. Vyzeralo to, že bude teplejšie, ale som vyšiel z paneláku, bolo krásnych 6,5-7 stupňov a prídem tu a fúka. Pucku mám asi takú. Alebo tak, hej, počítam. Už mi ani nešlo sa vycíkať a neviem, že čo budem robiť. A verím tomu, že zdolám nejakého cicimbrusa. A keď voda je taká, jak keby ešte len v Grónsku, ty boha, z Grónska prišla. Teraz tu vám ukážem, jak sa meta v Mariahuce. Tak si dáš nohu, hej. Musíš sa prvo rozsvičiť, hej. Teraz si vymeráš a metneš, hej, a ide. Teraz padlo. Takže voda má presne 7 cm tam. No, a teraz vám ukážem, kde dám druhú, hej. Pomarančové hovno ide. Zobereš, preklopíš a na toto sa musíš pripraviť inak. Toto práve, že musíš dať tak nohy. Keď chceš zblízka, hej. Okaj si o báro o 15 metre. Ište, ole. Na moja, na. Teraz, šichta. Tady čo pôjde, joj. Takoj nič. Tak moje začiatky rybárske boli od samého detstva. My sme boli taká rybárska rodina. Viedol nás tomu otec. Mňa aj brata. A tam to asi začalo. Od tých 6-7 rokov sme začali chytať. Jasné, že mali sme tam jednu takú malú riečku pri nás, Hnilec, ktorá sa vlievala do Ružina, do vodnej nádrže Ružin. Takže chodili sme tam celé detstvo. No už to išlo tak postupne. A potom som mal takú menšiu prestávku, bo som vtedy prestúpil do Chelsea London. Nebolo času na rybačku. Bo Abramovič mi vtedy zavolal, že havarde cikňo, iba hrác, no tak čo som mu mal povedať? No. Za 200 eur na mesiac, no tak to by nešiel. Tá, predsa som sa rozhodol, išiel som tam. Bol som tam asi 4 sezóny a potom mi popukali nechty na nohoch, tak som skončil. Takže tak sa aj skončila moja futbalová kariéra a rybarčeniu sa teraz venujem od roku 2017 a idem naplno fest. Ulovky mám také, že to je dačo neuveriteľné. Čo to ja som za rybára, to je takzvané nič.
rybár 0. Ale učím sa, pozerám si videá, takže verím tomu, že si aj chytím už nejakú takú krajšiu rybu, lebo zatiaľ čo som chytil také väčšie ryby, tá jasné, že len na súkromákov. Ako nie, že ma nepoteší, lebo niekto povie, že joj, to však to na súkromáku to nachýtaš raz, dva, ale nie je to tak. Musíš aj vedieť nejaké tie miesta a to tie veci kolo toho. Takže pamätám, jak som bol s Kubom Fabianom aj s malým Duškom Gogom na Jasove a sme veľmi pekne zachytali, čo je to legendárne video Kubo Homa. A ľudia mi začali písať, že kde to je, že je paráda. No tak išla jedna partia, som im to vybavil. Išli na víkend a chytili jedného karasa. A začali mi písať toto, že čo za debilinu som im poradil a toto, neviem. A ja rozprávam, že no ale jak si chytali, ne? Že čo? To nie je normálne, to sme tam natlačili do karmitka. No a kukurička sme rúcili, ne? A rozprávam ja. A potom ešte nečudujce, že ste chytili iba jedného karasa, ne? Im rozprávam. A tak rozprávam, tak aký by som išiel niekde na nejaký súkromák, kde nepoznám, tak určite by som sa popýtal, že správcu rybníka, ne? Kde sa ryby pohybujú, alebo nejaké informácie by som pozbieral, ale oni sa potom čudovali, že mali jedného karasa a nemali ani loďku, ani nič. Bola tam loďka, čo sa dala prenajať za 5 eur, no ale takže tak, treba aj obetovať dačo, jasné, nakúpiť si nejaké guľe, lebo ty, čo dáš vode, ja mám taký názor, voda by ti to mala vrátiť, ale to aj v živote je tak. Niečo daj a budeš to mať naspäť. Takže tak, no a verím tomu, toho roku by som chcel chytiť na nejakej zväzovke alebo na nejakej miestnej vode 10 kilového kapra. To je môj cieľ. Keď chytím, trojité salto na krk skočím v more. 100%. Aj mi zastaví chodenie a vnútornosti. Takže k tomu toľko o mojom rybarčení, kedy som začal. Cívo a tu je. Jak prehodil ofinku? Oj. Došli aj bratia Nemergutovci. Dobrý. Okay, počúvaj, nemal si taký bar z veľký lesk? Počkaj. Neodrážaj sa. Jak od snehu, vieš. Mňa by mohli brať, vieš, ak toto, čo slním. Vieš, že majú clonu, vieš. Hej, prosím ťa, čo to ty máš tam hore? Svetlík. Jak ťa ináš volajú na Kavečianskej? Taký. To ten, svetlo? Účet na kisku, ne? Účet na kisku. Tá len paru vlásky mi tam postali. Účet na kisku. A ty, Mojko, odkedy ti tak... To čo je tam? To sa hovorí, že dvojprúdovka. Toto je malá fatra a veľká fatra. Dvojprúdovka. Joj bože, a si spokojný s tým? Á, tak ako čo ti by hovoril? No, takže moja dnešná rybačka dopadla práve že takto. Takže chytil som toto, čo ja keby mi teraz vyšlo z prdelky a budem sa tešiť na ďalšiu rybačku a dúfam, že dobre to dopadne. Nobody cheese, nobody fall. Čo to?